Vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom som otestoval 3 umelé inteligencie, ktoré mi mali nájsť čo najlepšiu fidget hračku, ktorú nakoniec vyskúšam vytlačiť na mojej 3D tlačiarni. Tak už nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Takže najprv ChatGPT napíšem, nech nájde čo najlepšiu fidget hračku a uvidíme, čo mi napíše. Tak udávaš nám to s druhou možnosťou. Toto už vyzerá lepšie, tak uvidíme, ako to dopadne. O pár miliónov sekúnd neskôr. Po odstranení podpíru som sa hneď do toho vrhol, ale ako som čakal, nefungovalo to. Možno to bolo tým, že som to zmenšil, ale nechcel som vypýtať celý svoj filament na tom, čo je väčšie ako moja tlačareň. A nemám stroj, ktorý by mi to zväčšil. Tak mám z toho aspoň loptičku. Teraz by som prešiel na Copilot, ktorému položíme úplne tú istú otázku. Nakoniec mi našiel fidget hračku, ktorá vyzerá naozaj dobre, ale ja sa priznám, že ja som už tlačil veľmi veľa krát. Táto fidget hračka je naozaj skvelá, stále sa snažíš pochopiť, ako sa to robí a kadiaľ sa to presúva a vždycky nájdeš nový spôsob, ako by to mohlo byť, alebo to není. A určite túto hračku odporúčam každému, kto má 3D tlačiareň. Takže s touto fidget hračkou s Copilotom určite súhlasím a ja by som ju dal možno tiež na prvé miesto. Ale uvidíme, čo mi ešte nájde Gemini. Ale počas natáčania sa mi stala jedna vec. Áno, počas sťahovania videa, ktoré som práve natočil, sa mi vyliala voda na počítač a musel som ho vypnúť, tak sa mi to neuložilo. Môžem vám však aspoň ukázať, čo mi navrhla Gemini. Túto fidget hračku Infinity Cube mám rád asi rovnako ako to, čo mi navrhol Copilot. Je to veľmi dobré, antistresové a stále sa to začneš prekladať, ale prekladáš to do nekonečna a nikdy to nedoskladáš. Toto je už asi všetko, ak sa vám video páčilo, určite dajte odber a like a napíšte mi do komentov, ktorá umelá inteligencia podľa vás vydala najlepšie.